Budúcnosť. Nádej. Ľudskosť. Bezpečie. Solidarita. Domov. Sloboda. Dôstojnosť. Každé dieťa si zaslúži detstvo. Budúcnosť. Nádej. Každé dieťa má právo na vzdelávanie. Každé dieťa si zaslúži mať šancu učiť sa, mať pocit bezpečia a možnosť naplniť svoj potenciál. V našej krajine je základné vzdelanie zadarmo. Máme možnosť kvalitne študovať. Častokrát si túto hodnotu vzdelania ani nevážime. Deti v mnohých chudobných krajinách stratili možnosť vzdelávať sa. Viac ako 617 miliónov detí nedosiahne ani základnú úroveň v matematike, ani v čítaní. Túžia čo len raz zasadnúť do školských lavíc, no nemôžu. V ich krajine je vojna. Museli ujsť pred streľbou a bombardovaním. Ich rodina nemá peniaze na školu či jedlo. Urobili z nich vojakov, alebo im zomreli rodičia a ocitli sa na ulici. Mnohí z nich musia ťažko pracovať, aby zarobili sebe a svojej rodine na živobytie. Pomáhať si je normálne. Spojme sa a pomôžme zachrániť budúcnosť týchto detí. Pomôžme ľuďom, ktorí stratili bezpečie, dôstojnosť alebo živobytie. Preto sme spoločne s UNICEFom vytvorili túto výzvu a budeme veľmi vďační, ak len malou finančnou čiastkou prispiejete na tento projekt. Vzdelanie nepočká. To vaše vám už nikto nevezme. Možno práve vy môžete nejednému dieťaťu túto šancu pre lepší život darovať. Vzdelaním k lepšiemu životu zabezpečíme istú budúcnosť v dnešnom neistom svete. Ďakujem.